Chlapci, dneska si dáme do tela, rozbijeme sa jak takí praví chlapi, čo hovoríte? Čo vám naliem? Jäger môže byť? Počkajte, niekto mi volá. Sebás, čo robíš? Dojdi sem sa zabávať, čo si pokočil. Haló. Sebás, brate. Idem už spať. Ale ty si kokot. Aj more, ty si veľký dilu. Nevadí, že budem sám doma. Idem spať. Dobre, čau. Volal mi kamoš, nebojte sa. Že 3 poháriky. Jeden tebe, medvedík. A ty nebuď taký vystrašený, nejdem nikam. Jeden tebe. Brácho, ty si nejaký mŕtvý, ale... Napij sa, nebo te vyměním. Medvedík, poď sem, a ty sa napij. A ty nebuď taký mŕtvý, napij sa.